I wanna dance by water beneath the Mexican sky, drink some margaritas by swinging blue lights, listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Myšlienka Barlatónu vznikla pred 10 rokmi v hlavách Ivana Šobáňa a Dalibora Novotného. Dvaja chlapi sa vybrali od pamätníka Rázusa z Liptovského Mikuláša do Hrádku a vtedy boli iba oni dvaja, hej, a teraz je nás tu cez 200. Takže to je super. A raz som ho stretol, už aj ja som mal barle a on sa tak veľmi radoval, tešil. Tak som tak zo srandy povedal, že Ivan, my si už zabeháme dakedy aj Barlatón. On sa tak rozosmial z toho, že som sa chytil tej myšlienky a som ho podpichoval dlho, že Ivan, čo, ideme na ten Barlatón alebo nie. No a nakoniec on sa toho tak chytil, že to zobral vážne. On sa pustil do organizovania a absolvoval to najprv iba on. Som si myslel, že pôjde, ja som sa k nemu pridal. No a toho roku komunitná nadácia sa toho ujala a chceme pomôcť malému Maťkovi. Mne komunitná nadácia pomohla tým, že mi zakúpila taký špeciálny vozík. Tento rok má prvýkrát ten charitatívny potón. Rozhodli sme sa celé štartovné venovať rodine Maťka Pončáka. Je to chlapček 5-ročný, ktorý po operácii zostal v bielej kóme a peniažky pôjdu jemu a jeho rodine na zakúpenie takého špeciálneho vozíčka. Poprosili sme o športový kočík, v ktorej by som ho mohla pripojiť za bicykel a trošku mu dopriať aj prírody, lebo je naozaj zavretý stále. Musel brať ako jediný na Slovensku liek 3 roky vlastne cez pumpičku priamo do srdca, takže on v podstate 3 roky si nosil batôštek na chrbte, chodil, rozprával, šťastné dieťa, lenže pľucná hypertenzia je choroba, ktorá sa zhoršuje. Bol operovaný, spravila sa mu podcová spojka, len bohužiaľ on už bol naozaj v takom zlom stave, že už po uspatí mu zlyhalo 2-krát srdce, no a nakoniec má ťažké nedokrvenie mozgu a zostal v bielej kóme. Oštartované, páska prestrihnutá, takže v týchto chvíľach sa vydáva na trasu pestrofarebný pelotón, bežky, bežcov, aj malých cyklistov niektorých. Je to úžasný pohľad a nad tým všetkým úžasná benefičná myšlienka pomôcť Maťkovi Pončákovi. Are you with me? Are you with me? I wanna dance by water beneath the Mexican sky, drink some margaritas by swinging blue lights, listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Že som zistila, že je to pre dobrú vec, pre chlapčeka, ktorý je chorý a chceli sme mu aj týmto pomôcť teda, aj kvôli sebe hlavne, lebo som na materskej, tak trošku kondíciu rozbehnúť na leto. My sme prišli síkol vyvenčiť, stráviť krásne chvíle, spojili sme sa pre dobrú vec, to bolo hlavné kredo, takže... Prišli sme podporiť nášho synovca Maťka, perfektne, super atmosféra. Aj počasie super, tak už sa teším na guláš. Išli sme s dcérou Beatkou, ktorá dostala teraz nový bicykel, tak sme sa rozhodli, že ho vyskúšame práve na Barlatóne
aby sme podporili dobrú vec. Celkom fajn to bolo. Som rada, že som už dorazila. Ocka veža a ja na bicykli som krútila. Dozvedeli sme to včera večer a si myslím, že podporí dobrú vec hlavne. Kvôli tomu chlapčekovi, no, aby sme mu aspoň dáko pomohli. Aj deti to zvládli, aj ja. Tak super. Ja som išla na bicykli a pri mne bola starka. Ale najradšej by som išiel, viete, priamo a ja to tu vlastne poznám, takže som nezablúdil. Jo, no tak je pekne a človek, keď má korunu naviac, nepodporí takých, čo naozaj to potrebuje. Ja mám ruky, ja mám všetko, vieš. A vysypal som sa iba raz na vodárni, no. Tak celý život pomáham ľuďom a toto je jedna z vecí, ktorá mi je srdcu blízka. Bodka. No, dosť náročné, dosť. Ja som išla na bicykli. Najlepšie bolo v tieni, keď mám priznať. Konečne oddyhaj. Up an empty cup I ask silently. All my destinations will accept the one that's me, so I can breathe. Circles they grow and they swallow people whole. Half their lives they say goodnight to wives they'll never know. And a mind full of questions and a teacher in my soul. And so it goes. Stále žiadom. Ale aj štartovným 10 eur, niektorí posielali aj viacej, na to, aby sme my mohli v prvom rade splniť sen pre malého Maťka a to vyzbierať peniažky na taký špeciálny vozík, ktorý si už Maťko vyskúšal. A sme veľmi radi, že môžeme Maťkovi, pretože Maťko mal pred pár dňami 5 rokov, tak ako má dneska Dalibor 55, tak malý Maťko sa dožil prednedávnom 5 rokov. A toto nie je o pretekaní, je to o spolupatričnosti ľudí, o srdiečku, o tom, že chceme pomáhať. Som veľmi rád a hlavne aj to, že boli rodiny s deťmi, že sa tá myšlienka ujala, že ľuďom nie je ľahostajné nič, aj takáto charitatívna akcia, bolo to veľmi pekné. Som prekvapený tou účasťou, takže ja som spokojný.